Dobrý deň, milí priatelia. Po úvodnom videu, v ktorom sme rozoberali, čo to vlastne je stereometria, to vysvetlíme aj v tomto výučbovom videu, tak v tom videu som veľmi často hovoril o takom pojme rovina. A v tomto videu som si na vás nachystal tému, akými štyrmi spôsobmi sme práve schopní tú rovinu určiť. Pretože v úlohách, ktoré budú zo stereometrie aj na tomto YouTube kanáli, nie vždy budeme mať rovinu zadanú len pomocou toho prvého spôsobu, ale práve aj tie ďalšie tri spôsoby nám pomôžu k tomu sa ako keby, ako ja to volám, vysomáriť z určitých úloh, kedy práve ten prvý bežný, najbežnejší spôsob zlyhá. Ukážeme si štyri spôsoby, akými práve tá rovina môže byť zadaná. Dôležité pre teba je aspoň tri z nich ovládať, pretože čím viacej ich samozrejme ovládaš, tak tým si vieš v rôznych úlohách poradiť a verím, že tie tri by ti mohli určite pomôcť. Každopádne ten prvý spôsob, ktorý je, akým môžu byť zadané roviny, tak je pomocou troch bodov, čiže pomocou troch bodov, ktoré neležia na jednej priamke. Čiže pomocou troch bodov, ktoré neležia na jednej priamke. Z toho je samozrejme jasné, že dva z nich musia ležať na jednej priamke, ale ten tretí musí ležať mimo. Ja si tu nachystám kocku, pomocou ktorej si budeme aj všetky tieto veci následne ukazovať. Čiže dajme tomu, že takto by tá kocka zhruba možno mohla vyzerať. Ja si tú kocku môžem pomenovať tými klasickými bodmi od A po H, čiže A, B, C, D, E, F, G a H. No a pomocou troch bodov, ktoré neležia na jednej priamke, ja som schopný jednoznačne ako keby interpretovať nejakú rovinu. Tak napríklad mohol by som zobrať rovinu spodnej steny, čiže rovina A, B, C. Môžem na ňu ešte dať takúto obojstrannú šípku. Jasné, že táto spodná stena, tá spodná ako keby dolná rovina má tých pomenovaní strašne veľa. Môžem tam zahrnúť hociaký z týchto troch bodov, zo štyroch bodov, ale stačí mi iba 3, A, B, C a D, pretože je jasné, že či už vezmem trojicu A, B, C, tak určite všetky tri body neležia na jednej priamke. Keby si však chcel spraviť toto, že by si pomenoval rovinu A, B, X, tak nie je splnená táto podmienka, pretože tie body A, B, X predsa ležia na jednej priamke. Ty musíš mať v podstate dva body a jeden bod, ktorý je mimo. Áno? Tej priamky AB, čo v našom prípade je napríklad Cčko alebo Dčko. Ak by som si zobral túto priamku CD, tak k nej už by som mohol dať napríklad bod A, aj bod X, aj bod B, pretože CD je jedna priamka a body A, X a B sú predsa body, ktoré neležia na tej priamke CD. Takže to máme prvý spôsob, ako môže byť zadaná rovina. Druhý, veľmi úzko spojený s týmto prvým, ja som to aj tak hovoril, že sa to prelínalo, a to je zadané pomocou priamky, čiže pomocou priamky a bodu, ale dôležité je to, že ktorý na nej neleží. Čiže bodu, ktorý na nej neleží. To už som spomínal. Napríklad mohol by som mať bod A a priamku CD. Je to pravda? Je. Pretože na priamke CD ten bod A neleží. Prípadne by som mohol mať bod X a priamku, no napíšem to takto pod to, bod X a priamku zase buď CD alebo DC, to už je zase len vecou označenia. Prípadne by som mohol mať priamku BC a bod napríklad A. Áno, všetko toto je pomenovaná stále táto istá rovina tej spodnej steny, čiže rovina ABC. Tretí spôsob, akým môžu byť zadané roviny, tak je pomocou dvoch rovnobežných priamok, čiže pomocou dvoch rovnobežných, ale rôznych priamok. Čiže tie priamky nie sú totožné. Dvoch rovnobežných rôznych priamok. Čiže zase, ak by som chcel napríklad zobrať tú rovinu spodnej steny, tak ja viem, že tá rovina by mohla byť zadaná pomocou priamok AB a CD. Otázka, sú tie priamky rovnobežné? No sú. Sú rôzne, sú, pretože nie sú to totožné priamky. Čiže napríklad priamka AB a CD. Ak by som chcel zobrať túto rovinu prednej steny, no tak, aké tam mám rovnobežné priamky? No napríklad priamku AE. A čo je s ňou rovnobežné? No predsa táto priamka BF. Mám určite pomocou toho zase zadanú rovinu, ale inú už, než je rovina tej spodnej steny. A štvrtý spôsob, akým môže mať zadanú rovinu, tak je pomocou dvoch
rôznobežných priamok v našom prípade, čiže rôznobežných priamok. Čo sa týka tej kocky, tak tam ti samozrejme napadnú asi uhlopriečky. Áno, keby som zobral napríklad uhlopriečku prednej steny AF, no a čo je s ňou, tak tam by sme mali BE. Ak by si tam tie uhlopriečky aj vyznačil AF, BE, tak určite je tým zadaná rovina tej prednej steny. Vedel by som napríklad aj tú pravú bočnú stenu, tam by som mal zase priamky BG, to je jedna uhlopriečka štvorca, a druhá CF, to je druhá uhlopriečka štvorca. Čiže toto sú 4 spôsoby, akými, alebo také 4 najčastejšie spôsoby, akými môžete mať rovinu zadanú. Najčastejšie sa v stereometrii budeme zaoberať, alebo teda vyskytovať sa nám budú tie prípady 1, 3 a 4, pretože tento druhý úzko vychádza z tohoto prvého. Hej, takže to, keď som spomínal, že ti budú stačiť 3, tak tento spôsob druhý si môžeš ako keby predstaviť do tejto jednotky a budú ti stačiť 1, 3 a 4, pretože tá dvojka úzko vychádza z tohto prvého. Takže keď niekedy by ti zlyhal spôsob 1, 2, tak môžeš sa pozrieť na spôsoby 3 a 4. No a mal by ti snáď pomôcť. A ja ti veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa ti video páčilo, ak áno, tak to tam môžeš kľudne vyjadriť aj lajkom dole. No a pokiaľ nechceš, aby ti žiadne ďalšie videá unikli, tak klikni na tlačítko odoberať. A ak by si chcel mať prístup aj k ďalším bonusovým videám na tomto YouTube kanáli, tak ti stačí pridať sa k členom. A v podstate máš to komplet. Ďakujem. Vidíme sa v ďalších videách. Ahojte.